10 000 krokov urýchľuje starnutie. Podľa vedcov, aby ste si predĺžili život, stačí prejsť iba 2000 krokov denne. A dlhá chôdza naopak ničí kĺby a zhoršuje zdravie. Napriek tomu, že takéto správy sa naozaj objavujú, skutočné výskumy na túto tému neexistujú. A vedci sa zhodujú iba v jednom: pohyb je život. Každý krok zlepšuje krvný obeh, vyživuje kĺby, zlepšuje stav ciev a pokožky. Keď sa telo hýbe, bunky dostávajú viac kyslíka, zlepšuje sa látková výmena, urýchľuje sa tvorba kolagénu. To znamená, že pokožka je pevnejšia, kĺby sú pohyblivejšie, tvár je sviežejšia, mizne opuch a vracia sa energia a tonus, lenže s vekom sa tvorba vlastného kolagénu znižuje, preto aj pri aktívnom spôsobe života telo potrebuje podporu. Práve na to sme my v centre Bolotova vytvorili komplet omladenie. Sú v ňom dva produkty, ktoré pôsobia zvnútra aj zvonka. Kolagén od Bolotova spevňuje cievy, kĺby a pokožku, spúšťa obnovu buniek a vracia pružnosť. A krém od Bolotova vyživuje, vyhladzuje a zosilňuje účinok kolagénu, vďaka čomu je pleť pevnejšia, hladšia a jasnejšia. Výsledok vidíte už po niekoľkých týždňoch, pokožka je pružnejšia, farba tváre sviežejšia, mizne suchosť a únava. Organizmus sa naplňa energiou ako po dobrej prechádzke, lenže každý deň. Predvečer Vianoc sme my v centre Bolotova pripravili pre vás špeciálne zľavy. Napíšte slovo Vianoce do komentárov a ja vám ich pošlem.